čo vám my môžeme slúbiť. Nech sa páči. Áno, a preberte si ceny od našich Zuzky a Majky. Nech sa páči. Verte, ešte. Aj časopis Mladý záchranár im dajte, aby vedeli sa ochrániť. Budete čítať. Števko v kostole, to budeš zakrestný čítať. Tam... Dobre, majú všetci ceny, aj ochranné prostriedky, pracovné prostriedky. Ak nemá ešte, je tu... Ešte im treba dať. Kto nemá ešte cenu, majú? Všetci, Zuzka? Máte všetci. Dobre, ďakujeme svadobným. Áno, aj tu je Pepino cena. Jankovi dáme vodováhu. Počkaj, či ti to dobre visí. Dobre. Nadrobíme. Dobre, ďakujeme svadobníkom a poprosíme ďalšie masky Sobíka a za ňou ostatných. Odmaskovať, jasné, odmaskujte sa. Janičko, to sme nevedeli, že si to tu je prekopenie. Nechcete čo prezradiť ostatných? A Janko je krásny teda. No, nádherný, dobre. No a Peťko teda, že ešte dneska ráno mi pri Rožkoch tvrdil, že nepôjde za masku, ale... No. Už tak stane sa, že... Dobre, ďakujeme aj za odmaskovanie. Poprosím ďalšiu veľkú skupinu. Nepohádstujte s tým televízorom, lebo to zle skončí. Obrazovka sa nám... To je plochá obrazovka. Dobre, nech sa páči. No, ja už... To je nastupujúca mládež a generácia, ktorú... A ty medzi nimi, samozrejme. No, myslím si, že v tomto je budúcnosť. A budúcnosť je aj Lackovi Bulovi a všetkým tým podobným, ktorí prišli, ukázali, že sa vedia baviť, urobili tú náladu a že teda tento dobrý zvyk, áno, a odmaskujte sa prosím a preberte si ceny. Ale ďakujeme, no, to sme nevedeli, že to sú dievčatá od Komadovej, to je také krásne. Dobre, Laco, dobre, nepohádzuj s ním. Janko, ty netýkavka, zoskoč dole, ale nie ma nič. Dobre, neobťažuj okolo idúcich. Nebite ho po hlave osprostie. To nás učili v materskej škole. Dobre, Lacko, máš Lacko nemá cenu. Počkaj, Lacko, dáme tam, dobre, výborne. No poprosíme ďalšie, nech sa páči, sleční a pani. To si pozri tu, to si tam nájdeš. Dobre, no, krásne, benátske masky, aj černošku tu máme, modrý Mauricius. Prosím, aby sa aj odmaskovali, aby sme vedeli, kto by to mohol byť. Netušíme. Julia Timošenková so svojím bodyguardom. Dobre, podarilo sa. Ďakujeme, zatleskáme našim pekne a ideme, poprosíme mladý pár, ktorý teda je zaujímavý tým, že ako prvý prišiel sem ako masky, takže si zaslúžia aj takúto veľkú odmenu a pozornosť. Poprosili by sme, aby sa aj odmaskovali, nielen tak voľne vlnili. To už poznáme, to už je dlhšie. No, teda toto nevieme ešte stále, ani nebudeme vedieť. No, ďakujeme, ani to odmaskovanie nám nič nepovedalo. Milí krajania, veľmi pekne vám ďakujem, bolo to prenádherné, krajšie pán starosta ako u nás, veľmi sa mi tu páčilo a veľmi pekne všetkým ďakujem za spoločnosť. Odkiaľ, mladá pani? Kotešov. Rodina, dobre, ďakujeme maskám z Kokotešovej a poprosíme ďalšie.
ďalšie masky. Poprosím pani princeznu aj s cickou, s tigríkom či leopardíkom. No, teda tiež nevieme, kto by to mohol byť. Dlho nám to trvalo, no teda aj vzorné tanečníčky, to treba priznať. Majka to zobrala od podlahy, odmaskovala sa dokonale. Podobne aj sestrička, dobre si pamätám, sesternička, dobre, tak ďakujeme. Dobre, pekne, že ste s tým si môžete odmerať, to sú medzinárodné metre, všetky miery, pás, áno, manželovi môžeš odmerať. Dobre, máme ešte sme mali takú jednu veľmi efektnú, a tu vôbec nevidím, ten mám malý stan a tí neviem, kde sú. A už sú tu, není tu. Miško, poďte, Miško, už ideme, tešíme sa, už sa trepu. Prosím vás, otvorte im dvere a dajte im prvú pomoc. Áno, veľký potlesk. Takýto nápad veľmi kvitujeme. My sme to nazvali tak ľudovo, že rozmnožovací stan. Nie, snídaní v trávie to malo byť. Áno, Michal Tučný, snídaní v trávie. A ak chcete snídať v trávie, prosím vás, vymaňte sa z toho. Prosíme o odmaskovanie. Dobre, Miška poznáme, dobre, Miško, preber ceny za tú kolektívny nápad. Odmaskovať, koho tam skrývaš, všetko. Poď, tam je moja mama, ty blázen! Čo, Miško? Nie, nemusíte to, tu sa to odmaskovať, tu, nemusíte, ale hore by to bolo dosť problém, no. No, nech vystúpia tí, čo sú za tebou. Či chcete ísť hore, dobre. No, Miško, pozor. No toto pokazí. Toto nedopadne dobre. Leze. Už môžete. No, dobre. A teraz teda akože opatrne to dajte dole, teda už keď ste sa to krásne prišli. No dajte. Či v 6. triede, ďakujem tebe. Rozumíme čas, sústava. Dobre, stačí. No a teraz teda hopa, aby sme videli, že... No. Vyzlečte sa, hopa. Dobre. Ďakujeme pekne. No a vy ste sa tam nejako rozmnožili. Takže zatlieskajme našej najspoločenskejšej maske, ktorí mali k sebe veľmi blízko, až úplne blízko. Aj za nápad im ďakujeme a ceny si preberte, alebo keď pôjdete smerom dole, tak Majka so Zuzkou vám dajú. Majka, áno, aj Zuzka. Dve, nech sa páči. Tak zase môžete, Miško, takto isto dole, ako ste prišli. Opatrenie, nezbúrajte nám. Dobre, tak, aha, vidíš, už ti dá Zuzka. Dobre, Miško, ťahaj. Dobre, zachránili ste. Zachránte Viliho. Dobre. Veľmi dobre sa nám to tu rozbehlo a dúfam, že teda v podobnom duchu. Teraz bude jedno kolo spoločného tanca a potom bude tombola. Takže pekne prajem ešte príjemnú zábavu. Zapojte sa, nech sa páči. A hudbe ďakujem za pekné hranie a chlapcom za harmonikárom tiež. Keďže tu má priateľ, takže nič sa nedá robiť. Prídi pozdejšie. Dobre, a poprosil by som, aby si vyťahol ďalšiu cenu.
To je ona. A ďalšia cena je koniak od manželov Fučekovcov, ktorí tu prajú. A vyhráva žltá 87, fľašu koniaku. Nech sa práči. Nikto nechce koniak. 87 žltá. Prvýkrát. 87 žltá. Druhýkrát. Tretíkrát. Nič. Tak dáme ďalšiu. Ďalšiu. Janičko, dobre, veď ty ešte. 29 modrá. Vyplať sa mi pri nohách. 29 modrá. Áno, je to tu. Fľašu koniaku za tú dobrú muziku, Jožko, si zaslúžite. Výborne. Od Majky. A Majka to zoberie od Majky, dobre. Aj s pusinkou a... Majka, vytiahni nám ďalšiu cenu. Janko, je to tvoje, je to. Ďalšia cena je víno červené špeciál, tiež od manželov Fučekovcov. Nech sa páči. A vyhráva 12 žltá. 12 žltá. Špeciálne víno. Áno, Evička príde. Evička, po ceste dá Janičkovi poza uši. Áno, máš to. Je to tu. Dobre, Evička, vytiahni ďalšiu cenu. Víno červené, 7, archívne a vyhráva žltá 42. Víno červené. Nech sa páči, Majka. 42 žltá. A je tu to. No, oplatilo sa prísť do Kolárovic. Dobre. Janičko, neobťažuj všetkých, len každú druhú. Dobre, víno biele vyhráva 48 modrá. 48 modrá, fľašu bieleho vína suchého pri spiacom Jankovi. Za to uspiaceho Janka. 48 modrá. Bielá fľaša. Števko náš. Dobre, Števko. Dobre, a Števkovi poprosíme, aby vytiahol ďalšiu cenu a to je batoh zeleno-hnedý, lesácky do hory a vyhráva žltá 50. Žltá 50 vyhráva batoh alebo ruksak, ak chcete. Janko, chodil si často do hory? Aha, tuto Evička vyhrala. Dobre, preber si Evička a vytiahni ďalšiu cenu. Florbalová hokejka a vyhrávajú 56 žltá. Florbalovú hokejku tu. Nepomielte si to s Valaškou, vážený pán, dobre. Pomôžte mu nejako už sa prebrať z tej letargie. Dobre, a batoh biely vyhráva 16 žltá. Batoh bielo-červený, 16 žltá. Vidíš, neďozbílo. Dobre, áno, máme to. Poprosíme, prezejte si a vyťahnite nám ďalšiu cenu a to je opäť florbalová hokejka číslo 2 a vyhráva 20 žltá. 20 žltá vyhráva florbalovú hokejku. Áno, máme. Ďakujeme a poprosíme už našich tradičných hostí o vyťahnite ďalšie ceny a to je hadzanárska lopta a vyhrávajú žltá 23. Žltá 23. Opäť Božkajovci, môžete si zahrať a vyťahnite ďalšiu cenu. Opäť lopta, basketbalová, červená, Majku, poprosíme. A 55 žltá, 55 žltá. 50. Tentokrát príde Erika, nech sa páči. Vyťahni ďalšiu cenu. Áno, môžeš chcieť, to si môžeš akurát. Futbalovú loptu vyhráva 59 žltá, 59, to si ty. Áno, Andrejka, chalani sa potešia, možno aj Maroško. A vyťahni nám kalendár Slovensko na rok 2017, aktuálny a vyhráva s Janičkovou asistenciou a obťažovaním 27 modrá, kalendár Slovensko. A je to tu, áno, máme mladého chlapčeka.
Ja ho nemám. Ja, on ho nemá. Dobre. Má ho číslo 3. Dobre. Je to tu. A vytiahni nám, prosím ťa, Hanička, kalendár Svet 2017 a vyhrávajú 70 modrá. 70 modrá. Áno, má. Dobre. Kalendár so svetovou značkou si zober a vytiahni nám ďalšiu cenu, Danka. Hádzanárska lopta, opäť. Tu sa mi zdá, že uskočili. Áno, a vyhráva 60 žltá. Hádzanárskú loptu číslo 2. To máš maličku. Máš to tam v balíčku. Tu máš balíček, prosím. Áno, Jožka ide potešiť detičky v škôlke, no alebo vnúčatka, také, čo, koho postretneš. Nie vlastne, tých z rodiny, dobre. Basketbalovú loptu, trojfarebnú, 57 žltá, 57 žltá, basketbalovú loptu vyhráva. Takto vyzerá smutný Janko. Nepestujte doma smutného Janka. Dobre, ďalšia cena, futbalová lopta, originál 21 žltá, 21 žltá. Dobre, a odbožkajú, tam budú mať aj lopt viacej. A soft tenis vyhráva žltá 9. Žltá 9. Zase ide mladý pán, aby sme zistili, že nevie to. Žltá 9, nemá nikto žltú 9. Po prvé, po druhé, po tretie ide iná cena, teda iné číslo. Cena ostáva. 11 modrá. Tenis. 11 modrá. Áno, taký malý tenis. Volá sa Denis. Dobre, blahoželáme, vytiahni nám ďalšiu. A to je badmintonová súprava a vyhrávajú 41 žltá. To je už ozaj finále, pretože už to je len prázdna krabica od televízora. Dobre, nech sa páči. Dobre, a vytiahnite nám prvú cenu, prvú cenu. A prvá cena je na HES. Dobre, no tam 35 žltá, odklapkávač na riad. Prvá cena, nech sa páči. Majka, dobre. Dobre ten Jožko hral a vyberal. Dobre. Ďakujem rodičovskému združeniu, Zuzke s Majkou za pomoc aj ostatným členom rodičovského združenia, aj za pomoc pri organizovaní dnešnej akcie spolu so základnou školou a jedno kolo a pochovávanie basy. Bude. Ďakujem za to.
vyhnať silenci roznevené, nevíme nám. Tak ako každý rok, aj toho roku sa musíme rozlúčiť s našou drahou a milovanou Klárou, strunami zopnutou, po sňahu a dážďoch vláčenou, po kútoch pohadzovanou, za krky stiesanou a bruchu šmíkanou od svojho muža. Barbora Tichudera, ktorá si podstúpila dlhú životnú púť po tomto svete, ktorý si precestovala spolu s hudobníkmi. Život si uzrela v Pekline. Žila si v Hričove a teraz v Kolároviciach. Putovala si po rôznych gazdoch. Jeden ti reparoval koníka, pričom si popsul pušu i dušu. Druhý sa ti špáral s kobylkou a ten posledný ťa chuderu už len reparoval, aby mohol na tebe vyhrávať po muzikách nám všetkým, čo ťa radi počúvame a milujeme. Dolores, Dolores, naučia ťa pekné more. a chyba sa naša, Tancovala pri tebe všetká chasa. Domine, domine, Toto buchá v komíne. včera som si hladkal líčka, A dneska ti horí sviečka. včera som si chytal kolena, Dnes si na marák vystrená. oremus, basus a myči, Vyhodili sa ti štvrny na líci. nedali jej kríža, není ho hodná. Keď išla zo svadby, spadla do hovna. Dolores, Dolores, Naučia ťa pekné more. keby si nebola pivo pila, Bola by si dlho žila. pivo 12, To pre nás, pivo 7, preč od nás. mladé ženy, To pre nás, staré baby, preč od nás. dobrá výplata, To pre nás, úkolári, preč od nás. muzikanti, To pre nás, hrobári, preč od nás. Slivovica, To pre nás, Lavorovica, preč od nás. Husacina, To pre nás, staré maso, preč od nás. 1000 euro, To pre nás, dieravé topánky, preč od nás. domáca klobása, To pre nás, dlhé sukne, preč od nás. mini sukne, To pre nás, choroba, preč od nás. hladina, To pre nás, ricipici nostra, bude z teba iba kostra. bo orebus, basus, športovizmus, Porazilo ťa až ľud. dinom danom prohybiť, Do roka budeš v zemi hniť. circularum circulum, Nebudeš už viac piť rum. svatí hudobníci, Aby ste falošne nehrali. svatí murári, Aby ste kominy rovno murovali.
Svatý Masári, aby ste psov do klobás nedávali. Svatý Kominári, Aby ste gazdínkám oba komíny dobre vymetali. Svatí elektrikári, Aby ste prúdne vypínali. Svatí krčmári, Aby ste lepšie dolievali. Evka. Svatí obchodníci, Aby ste moc neprivatizovali. neprivatovali. Svatí učitelia, Aby ste žiakom klimu pánu učiteľ pätky nedávali. svatí šoféri, Aby ste dobre žustri, To je jedno. Robte dobre. svatí šustri, Aby ste dobre vyplatili. aby ste suplovali. Svatí účtovníci, Aby ste dobre vyplaty dižov dávali. svatí pekári, Aby ste staré rožky Karolka nedávali. svatí cestári, No šutara tu není, aby ste cesty dobre posýpali. Oni ju posýpali. Tam. svatí kováči, Aby ste sapov na miesto koní nepodkúvali. svatí mlynári, Aby ste gazdinkám dobre vymetali. Aj labuda. svatí ukolári, Aby ste dobre ukolovali. svatí hasiči, Aby ste krčmárom dobre hasili. svatí šoféri, Aby ste nás do roboty, no, ako hnoj nevozili. svatí fotbalisti, No neviem, čo vy kopete. svatí bubeníci, Aby ste koši na bubone dali. Dolores, Naučia ťa keby si píjala pálené zborovičku, neboli by prišli pre teba čerti šiernú Ale čo som si hovoril stále, ty ale že si píjala pálené s rozolišom, Prišli pre teba čerti šierným krížom. A si ma nepočula. Nastala ľudia, smutná hodina, už nám naša milá baska umrela. Pred nami tu leží ako kus dreva. Uverík hovorí, tak ti je treba. Ešte bije! Ešte bije! Pred nami tu leží ako kus dreva. Ako dreva. Než ju pochováme, dáme jej piva. Aj milí lumpy s Bohom vám dávam. Zbytek páleného vám zanechávam. Pred nami tu leží, nechce sa jej žiť. Než ju pochováme, dáme jej umrela, keď duša pôjde. Peter nepríjme. Dolores, Dolores, Naučia ťa musí čakať do veľkej noci. ach ty barán neveriaci, Sa kradnúť neoplatí. A čo ti je zima, či čo? Čo tu skúsiš?